V ďalšej časti vášho obľúbeného formátu Otvor som dole náš Šajmo navštívil známu slovenskú influencerku Naty Kerny. Ahojte, návšteva. Naty, ja ťa zdravím. Privítala ho vo svojom dizajnovom byte v bratislavskom Ružinove. Ja som ho kupovala teda od firmy, ktorá sa venuje tomu, že prerába byty, majú vlastných architektov, oni to celé prerobili a ja už som si potom nakupovala iba nábytky. Šajma u Naty čakalo aj milé prekvapenie. Urobila som aj pre vás vlastne brančík, aby sme sa dobre všetci najedli, aby sme sa spoznali, pozhovarali a vlastne to jedlo ľudí spája, takže. A ukázala mu aj svoje luxusné kúsky. Otvor som dole z Naty Kerny nájdeš už teraz na webe a čoskoro na našom YouTube kanáli. Link na celé video je v popise.